minute. Who are you? Počkať. Ja som skoro 2 týždne vydal video. Ospravedlňujem sa, mal som to fakt veľa. O 2 týždne mám príjmačky na strednú. A blablabla, je tu nové video. Skoč z okna, už som teraz robil. A všetci vieme, ako to napadlo. Ok, takže som tu na streche. Nie, kámo, dopi... Daj Vočkovi ban. Prečo by som mal dávať ban? Ja tam proste len domov a listuje. Počkaj, vyhodám si to. Proč chodím s triazlotou? Počkaj, rošiel som sa z pšitovkiny. Ondra Voček dostal bídu, Irovo Voček. Počkaj, ty chodíš s triazkou. Tak chudák. Kámo, ty máš 22 rokov a chodíš s 13 ročnou. What the fuck? Počkaj, čo je toto? Ondru zmlátili. Počkaj, ho niekto zmlátil? Počkaj. Kámo, jak... Aha. Run. Začal utekať. A ten Instagram sa volá Ondra Voček Bosta. To je piči. Ak ja utekám. Bol ten divek pomenovať svoj Instagram Ondra Voček Bosta. Je tak moc, že by dostal ban. Prečo nie? Nahlasiť. Sexuálny obsah, násilný alebo odpudivý obsah, nenávistný alebo urážový obsah, škodlivé a nebezpečné konanie, zneužívanie detí, propagáma zneužívanie detí, ďalej. Uvedte, lovo, chodí s 13-kou, daj mu pantos. Ja zavrieť, tak. Na tebe zavrieť, čo neoriginálne, nudné, až moc easy. Najde sa tu aspoň jedna normálna úloha, prosím. Jo, už to mám, hoď rohlík do vane. Oh yeah, Idi do stredu a napíš na ceduli, že nemáš kamarády a dej si s ním fotku. Yo, okej, okay, takže som tu a idem napísať. Kámo, to bude zase taký cringe. Alebo ma budú šikanovať všetci potom to, jak to spravím. Nie, prečo toto robím? Okej, okay, dám si varulka asi a pôjdem hneď na stred. Napíšem CSO, budeme zdvorili. Okej, okay, tak, potrebujem nejaké drevo. Nie, kámo, nie. Prečo to mám stony? Ja chcem drevo. Počkaj, nebudem mať drevo na ostrove, keď točím túto úlohu, si robíš srandu. Okej, okay, musím dať nejaké drevo tam potom na strede. Ja som tak dlho nehral Minecraft, tak keby som dohral prvýkrát. Nie, dopi! Kam môže mať prosím aspoň raz drevo na ostrove? To si robí srandu. Yes! Konečne mám drevo. Okej, okay, teraz idem rýchlo na stred. Prosím, skoč to. Nice, chlapci. To sme vyhrali už. Rýchlo idem na stred a spravím si tu tak, počkaj tak. No, nemám kamarátov. Okej, máme cedovku. Nie, oni všetci pôjdu z tejto... Nie, prosím. Nie. Jo, nice. Ty budeš môj kamarát. Okej, poď sem, posiať fotku. Choď do pi. Jo, okej, začalo to zase. Prosím, tentokrát už musím drevo. Yes. Okej, hoci mám drevo. Teraz jest tu vygrav. Nie, poď sem. Nie stoj tu, ja si ho potrebujem fotku jednu. Tu napíšem. Nemám kamarátov. Poď si fotku. Rýchlo fotku. Poď si fotku. Yes, počkaj. Poď sem. Fotku. Prosím. No, už sa otoč. Tak, mám fotku. Môžem ísť spokojne spať. Okej, okay, teraz kap, nemám ťa rád. Yes, okej, okay. Ešte to idem vyhrať, kúkneme, jak to vyhrám. Tutu, yo, mám fotku, môžem ísť domov. Absolutely right, sir. Anime bitches, I look at her titties, then I take her home and we count up these 50s. I come to your city, I sneak in your chimney, I tickle her kidney, and then I watch Disney. I love me some hentai, I go on next videos. Bitch, I'm D-Bang, stick my dick in your Cheerios. Bitch, I'm D-Bangs, I might fuck my computer. I whip out my dick, then pull up on my shooter. I tickle your booty, and then I get neutered. I know I'm a loser, I tickle your tumor. I find me a bitch that got no sense of humor. It's low, come stand.